Dober, 9 hodín bolo, myslím. 8 hodín. Dobre. Nech tam je všetko bokom. Máme koňa. Ruštinu. Tomu predáme toto. 900, kúpime si Niku. Poď. Poď, poď. Tu máme krmivo pre sliepky. Tu môžeme dať bližšie sem. Tu nikdy nechceli vojsť krávy, tak dáme toto tu.
Tu si. Tak ty poď tu. Máme dvojicu. Zrieme sa to na to, vrce. Mobile. F. Máme pievku pre istotu. My sme tu. Písal nejakých 8 hodín, to by sme asi stihli. Aj, aj toto.
ubral trochu z dohľadnosti. Grafika FPS 6, ale na poslednú chvíľku to načíta. Grafika je celkom slušná. Sú to také machulie textúry. Som nechal. Myslím, že to je vrana, to je sliepka. Dáme tie zvieratá. Nejak. A jeleň. Trofeje spracujeme neskôr. Teraz na to v jeseni je žatva, nie je čas. Konáre máme, ale toto chce odpad. Je to dole. Dýmka. Fajn, ryby opravený. Kosa opravená. Je odpad srebrný. Ten. Nare. Tu. Čas. 3 hodiny. V podstate 3 hodiny môžeme rezať a potom plus minus by trebalo už ísť. Na žatvu. No, ďalších 30 dosiek je pol štvrtej. Takže dosky. Koníka. Vedieme, nech sa krmí. Čas. 3 hodiny. Dýchnuť. Dve hodiny, tri hodiny.
Viac miesta pre prasiatko. Keď to sú naše poličko obľúbené, ale nedá sa ináč. Obrieme sa na to poličko. Dva hodiny.
10, takže môžeme ešte... Jeden zábor. Dobre. Dva hodiny. Hodina. Pílka. Kladivo. Dosky jeden konák. Je taká váha. Sme obili a ešte dáme do toho. Hodina.
Zbierať pôrodu.
Thank you.